To nevyjdeme. To čo chceš robiť? No ale toto myslíš vážne? Ako sme stáli? Na rýchlosti. Hej? No to sa musíme pohnúť. Lesky vydierajú. Tu je pekne, ne? Krás. Tu, pardon, tu. Vidíš tú skalu? Aha. Vidíš? No tak na tom to má byť postavená. Ty vole. Vidíš? Uh-huh. Keď chceš, tak sa tu pozrievam. Kokos, to teda aké strmé bázme. Čo? Kopec. Strmé? Máte pocit, že... ZZTV nepane! To je na piču chodník! Chvo! Zdenos po Prádu. A tu je hlavná, prosím ťa, natisovec. Hlavná lepšia. Čo myslíš? Si kokot, lebo tam nie je cesta, Laco. Dá, to je tu. Kde? Tu. Tu? Ukáž, tak vidíš, kde? Nevidím.
Cez okno nikomu se zmusím. Bacha, bacha, čau, to je veľká ďúra. Aha. Paťo, naozaj. No, to teraz nám došla nafta. Hej, teraz došla nafta. A teraz čím brzdíš, kokotom? Hej, očami bázme, Maťo. Lenže, Laco, keď teraz zapadneme, tak kto bude tlačiť auto? Čo zapadneme? Ty sa... A nie, zapadne. Nie, to ťa trápi, Maťo, zapadnúť. A brzdiť. Ale to nás zabrzdí. Kúpte sa, že čo je pod nami a potom rozmýšľaj. To pič. Ručná je asi tak. Chceš vidieť? Toto je ručná. Aby sa nerozbehli. Láco, bázme, tlaš tú brzdu do piči. Naskoč, naskoč, bázme. Vieš zastaviť? Pre jednu fotku, Láco, je pre jednu. Pre jednu fotku do piči. Mám zastaviť. Kurva. No a ty ma volaj tak, kde bázme. Ty ko... Krš dostanem do mojej bázbe. Piči, tlač, tlač, tlač. Ešte, že sa kľúčik dal otočiť. O, bázme. A máš prsty. Teraz vidíte, že házik nevládze, na čo robí. A ide do kopca. Pre istotu. Uj, hej, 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 koma, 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 koma. Hej, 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 Laco, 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 Laco. Je dobré, dojím šregom, kopcom. Keď pôjdeme na rovine, tak by to mohlo naskočiť ešte, toľko. Áno, si s tým, môj. Uvidíme teraz. Hej. Pozri, tu horí hajzel, blázme. Nie, ty ľudia. Uj, Maťo. Počkaj. Nepotrebuješ servo, aspoň čo chceš tu piť. Hej. Uj, do piči. Dobre, ale tam je kopec. Slyšiš, sme bez brz, bratu. Dávaš im dosť prachu, aby sme to mohli auto nechať. Na skús ešte. Nevadí, ale zvyšli sme. Počúvaj. Teraz ideme ako pešo? Hej. Ešte na dobrom mieste nám došli obe. Ako to oni dajú dole? Lebo keby sme zastali tam na paraglidingu, ešte otočený driteľ dole, neviem, ako by som dole. No musel by si ísť pre banda skúkova. Láco, Láco, rob dačo. Polova na naftu. Národný park. Ďakujeme ti za naftu. Čo si? Toto nebude nikdy na Facebooku. Jure, či budem písať, ako nám došla s Lacom nafta. Laco ma zavolal, že na 3 minútky idem na zbojsku. Laco ma zavolal. Tam strieľajú. A nakoniec z toho vyjde, ako nám došla s Lacom nafta. Láco, ty by si len žeral. No, no, šťastne došli. Bež na včas. Ľud, idem sa na neho pozrieť, že to je ovca iba. A že toto je druhá ovca.
No, tak zážitok bol celku fajn. Jaj, toto je umiernenejší monopost. To ty takéto flaštičky si nosíš so sebou.